Ти що робиш з тим каладнівом? Скачує туди. Ну а ще си удри. Ale on robí normálne veci, aké som ešte nevidel. Spraví sa robiť čo pekne. No predtým nesekol 6 razy kladivom za sebou. No tak nebo si blízko. Tak je to ťažké. No toto je najľahší bod, akého sme hrali. Však sme ho dali v troch normálne na nejaký tretí pokus do piče. Čo sme ho? No tak to si pozri záznam. No to som si pozrel záznam, Peter. Sme ho dali úplne jak diecko. A bolo to trošku iný level. Teraz mu nič neberieme. Hej, a ja som mal vtedy ešte základnú pištoľ, Peter. Takže ako... No, mal iný level ten boss úplne. No jasné, že mal iný level. A aj Braňa mal o mnoho väčší level. Oproti tomu bossovi vtedy. Čiže on vybral vtedy boom. Ja mi nedá niekde, ja mám tým hlavy nie mám zatiaľ. Vieš, čo treba robiť? Keď sa rozbehne s tým brutom, tak stať pri tej stene. Hej, čo mu to dá stan? A podľa možnosti sa snažiť jeho čas rozbiť sem tam tú hlavu a zabíjať tým hlavy. Refreshne mletky. Ty koks, špekulant. Riadný. Dobrá, Peter. Ty kokso. Skoro som zabudol na to kladivo. Veľký ide po mne. Necháš mi tam stežované, prosím? Ja mám 4. Ja žiadne, ja mám 4. No, trhajme chlapci po mne. No ja mu zoberám 3 za 6. Nemu beriem riadne, jedy. Ja ti si 4 isté má 3. Ty koksu. Za chvíľu koho toč, chlapci? No už teraz ide. Za tebou, Braňo. Za niekým. Tych je veľa, jak hádol. Pozor, ďal. Aha, nemám náboj. Potrebujem veľké.
spadajú vtyky z vrátky. Hej, hej, hej. Pozor na nich. Ježiš, normálne, to kladivo sa zbuguje v tých lepkách, chlapci. No, náboje veľké. Ja nemám žiadne už, mám 10 nábojov do pištole. Kde tam je, sú veľké náboje. Tipsy zhora teraz. Mhm. Hej, hej. Sačku. Vidím ho. Pozor Petra na toho veľkého, on sa tu blíži. To kto ma trafil s tou radiáciou? Riadny strich dostal. Roztrhajte vláda. Clean and easy, boys. Zostalo toto kladivo? Dívaj sa, jak to zostalo to kladivo. A ty bol reálne, že kebyže to zabiješ bez kladiva, takže zase dostaneš. No. Napríklad to kladivo. Umelé zbraň v menšom, no. Toto nič není, že? Tam nič není.